Milé deti, vítame vás pri tomto sledovaní krátko videa naučného o včielkach. Ukážeme vám, ako sa včielky pripravujú na obdobie zimovania. Toto videjko je natáčené v rámci online festivalu Paráda 2020. Je to už 10. ročník, ale prebieha trošku netradičnou formou. Budeme veľmi radi, keď s nami strávite chvíľku času a nazriete spolu s nami do tohto úlika. Takže naše aktivity prebiehajú v rámci veľmi zaujímavého projektu Nespíme, bzučíme. A cieľom tohto projektu je priniesť deťom, ale nakoniec aj dospelým, informácie a zážitky priamo na včelnici o tom, ako včielky žijú. A tak im to ísť naučiť, aký je význam včiel pre život na Zemi. Vyberiem vám jeden rámik po druhom a budeme sa pozerať na to, že ako včielky pekne si vystavali a pripravili si už to svoje hniezdočko na zimovanie. Prečo asi si tak musia pripraviť svoje hniezdo na zimovanie? Čo myslíte? Aby sa skovali, no aby im nebola zima, musia byť niekde skované. No, Olivka? Aby mali jedlo. Musia mať nejaké jedlo, áno, aby si mohli vytvoriť teplo. Zime, keď je niekedy aj minus 20 stupňov, tak si predstavte, že včielky si musia vytvoriť teplotu takú, aby v ňom nezamrzli. Vo strede toho hniezda, chumáča včiel, žije královna. A tá královnička musí mať potrebnú teplotu. Vytvárajú ju až okolo 20-25 stupňov teplotu. Tak si predstavte, keď vonku je aj minus 20, tak tie včielky sa musia všetkými silami usilovať, aby tej královničke vytvorili potrebnú teplotu. No, takže musia mať na zimu nejaké zásoby. A čo myslíte, čo papajú včielky? Med. Med, takže si museli nazbierať nektár, ktorý potom spracujú a vytvoria z neho med. Tie si uložia do medových rámikov. A čo ešte papajú? Čo ešte potrebujú? Čo myslíte? Videli ste už včielky s takými žltými guličkami na nožičkách? Áno. Áno, čo to asi je? To je košík. Košíček. Včielka má pelový košíček, do ktorého si ukladá pel a takýmto spôsobom si v prírode hľadá pel a ten si prináša v tom pelovom košíčku na zadnom páre nožičiek, si prináša pel donútra, do hniezda, do úla a ukladá ho pekne do tých buniek, do plástov. Prvý krajný rámik je celý medový. No, tuto vidíte, že si včielky uložili med, ktorý si zaviečkujú a ktorý postupne počas zimy, podľa potreby, si budú môcť tieto viečka odviečkovať a dostať sa k čerstvému medíku. Tuto vidíte ešte med, ktorý je nezaviečkovaný, ten ešte stále teraz spracovávajú alebo sa ním krmia. Tu už sú včielky, ktoré sa starajú aj možno o nejaký plot, ale vidím, že si to teda už včielky celé zaniesli pelom aj nektárom. Tuto uvidíte tie pelové bunky. No, toto je medový veniec a tuto, čo sa ligoce, to je všetko otvorený med. To vidíme včielku, ktorá má na nožičkách zase ten pel. Hľada bunku, kde umiestni ten pel do bunky. No, a tuto vidíte také nejaké také bunky, ktoré sú zaviečkované zase a pod nimi sa liahnú budúce včielky, sa tam vyvíjajú. No, také tie tmavšie? Také tie tmavšie, tieto guľôčky, tak to sú budúce včely. Môžem sa pozrieť? Áno, aj z druhej strany, vidíte? Čo myslíte, čo robia tie včielky, že sú také pri sebe? No, neohrievajú tie ohrievajú plodové plasty, ten plodové bunky, pretože včielky sa liahnú a vyvíjajú pri stabilnej teplote. Tie včielky musia neustále vyvíjať rovnakú teplotu. V hniezde je stále okolo 35 stupňov a vlhkosť okolo 80%. A toto včielky, či myslíte, že merajú tú teplotu v hniezde? Majú nejaký teplomer? Nie. Zapnú si radiátor a ohrievajú? Nie. Nie. Tak predstavte si, že oni to odmerajú tykadlami. Kde majú tykadla? Na hlavičke majú tykadlá a tykadlami sa dotýkajú buniek, pod ktorým sa liahne plod, včielky sa tam liahnú. A keď zistia, že tá teplota je nižšia ako tých 35 stupňov, ako tá, čo má byť, oni to poznajú, tak začnú vyvíjať začnú sa hýbať viacej a začnú vyvíjať teplo. Oni majú takú schopnosť,
že jedna včielka zalezie do bunky, začne sa tam akoby triasť, ako keď máte zimnicu, a tým, že sa tak trasie, tak zo svojho tela vydáva teplotu. A tým sa tá teplota šíri cez tie bunky a dokážu si takto udržať teplotu až 35 stupňov. A pri takejto teplote sa môžu vyliahnuť krásne nové včielky, ktoré tu budú až do budúcej jary. Dobre? Takže dáme tieto včielky naspäť a skúsime nájsť tú kráľovničku. V jednej včelej rodine žije matka, voláme ju niekedy aj kráľovná. Tá neustále beha po plastoch a hľadá nejakú čistú bunku. Keď nájde bunku, tak do toho položí, čo tam položí? Vajíčko. Z vajíčka sa liahne čo? Z vajíčka sa vyliahne, vajíčka sa vyliahne larvička. Z larvičky sa premení to potom na kuklu a z kukly sa na 21. deň prehrízie cez to viečko mladá včelička. Výborne. A čo robí potom? Čo myslíte? Potom pracuje, výborne. A ona pracuje najprv, pracuje v úli a v úli má nejakú prácu. Tak najprv tie najmladšie včielky čistia bunky. Najprv sa vyliahne a čistí seba a čistí bunky. Druhá jej úloha je, že krmí tie larvičky. Mladé mladušky ich voláme, mladé včielky vyprodukujú takú, voláme to, že materskú kašičku a tou materskou kašičkou krmia matku. Tá matka, aby mohla klásť vajíčka, musí mať veľmi výživnú stravu. A to je práve tá materská kašička. Matúško nevidí, tak ho sem trošku posunte, on je maličký. A deti, teraz mi ukážte, tu vidím veľa včielok, ktoré majú na nožičkách. Áno, čo to majú? Pel. Majú na, áno, majú na nožičkách, voláme to pelové obnôžky. Výborne. Áno, vidíme to? A kto mi ešte ukáže, kde sú tie budúce mladé včielky, čo sa budú liahnuť? Ako to vyzerá? Výborne, Olivka to celé pochopila. Áno, tam je plot, liahnúci sa. Je zaviečkovaný takýmito malými voskovými tenučkými viečkami. Výborne. Pozrieme sa, čo je na druhej strane. Čím viac lieta včela z kvetu na kvet jedného druhu, tým lepšie ho pelí. Tým lepšie vlastne potom tam vzniknú semena a následne máme aj plody. Takže bez toho, aby včely medonosné sme tu mali a aby opelovali v prírode kvitnúce rastliny, aby včelári mohli prisúvať a kočovať včelstva a prisúvať ich k nejakým kultúrnym plodinám, tak bez včiel medonosných je to nemožné, pretože sú najlepší, najdokonalejší hmyz, ktorý poznáme doposiaľ, ktorý opeluje rastliny naozaj dôkladne a dokonale. Tak, deti, ak ste správne počúvali a zapamätali si informácie, ktoré sme vám o tom, ako včielky zimujú, povedali, tak môžete ísť na stránku festivalu festivalparada.sk a v zóne zábavy SPP nájdete vedomostný kvíz. A troch odmeníme zaujímavými cenami.